náš častý zamestnanec. Takže to bolo, čo sa teda tá kariéra s týmto veci, deň promócie v 75. som sa aj odredil. To bolo tak vymyslené, takže mám dvoch synátorov, 30-ročný info. Tak prvýkrát som pochopil, že Martio Flasa je veľmi komunalist. Polovicu adres mám oddané, alebo aspoň tretinu. Musím vám povedať, že posledný prípad bol asi taký, že som vám rozoslal tie pozvánky a Igor Svitek sa mi vrátil, že adresa neznámy, tak som sa zase obrátil na kriminalistu a obratom mi prišiel mail, adresa, telefón, mobil, všetko. Tyška, céry, modré oči. Ale tam boli tri slova, že takela. Takže som zlyhal a jednoducho ja vyšetrovateľom nebudem. Nie, ako... Zamestnania si viete, môžu zavejti Bezručovej na akciová spoločnosť Mýtna. Tak povedať, a pracovná praví z rokmi pribúdajúci rodina, manželstvo, no to mi nevyšlo. V 50. som sa narodil, v 30. roku svojho života som sa oženil, čiže v 80. a predpokladal som, že v roku 2000 umrem. Všetko guláte. A skoro sa to naplnilo, dosť blbie som ochorel. Našťastie sa našiel jeden taký expert, lekár, ktorý mi tu niečo nabudoval do hlavy za ťažký peniaz a nejak som sa z toho dostal, ale som teda aj na invalidite a ľudí veľmi. Teraz najstaršia Miška skončila psychológiu pred týždňom. Pikoška. Manželka je Maťová sestra. Tak Maťo vás pozdravuje. A keby ste chceli vidieť jeho a jeho deti, jak vyzerajú dnes, tak už... Máte si? Áno, Sikorád. Máte Sikorád? Máte Sikorád? Áno, ale nie. Ešte jedna zvláštnosť, že keď som si pozeral ten svoj buch, tak som tam zbadal Maťa, Sikoru a Milana Škvárene. Vedľa seba sedeli. Robili spolu. A odišli spolu. Kto dnes není z lekárskych diagnóz, čo našich príčina súvisia? My sme sedeli so Števom úplne v prednej lavici, pretože ja som povedal, vyrušovať tam vzadu, to je každý debil, ale vyrušovať tam vpredu, na to musí byť hlava. Vďaka tomu, že sa tam vpredu skoncentrovalo takých pár ksichtov, ktorí sme sa potom nazývali trelotre, tak som sa naučil jednej fantastickej finte, ktorá zožierala nervy všetkým potom aj môjim ďalším spolužiakom, že vždycky som vymyslel kravinu, a všetci sa rehotali a ja som sa dokázal udržať nezasmiané z toho dôvodu, že som došiel na jednu vec, nesmiete sa vtedy nadýchnuť. Úplne poker face a nedovolí, ako náhle sa nadýchneš, tak to vybuchne. No a keď každý videl ten ksicht, tak vybuchol každý a Pafo hneď videl. Odklonil, lebo vedel jasne, že som to ja, ale automaticky jednoducho vypasili oni vedľa. No, teraz, skončil som ekonomiku, študoval som nejakých 5, 6, 7, 8 rokov, začínal som elektrofakultu, potom na ekonomickej a dnes sa na štátskach stalo to, čo aj Jurovi. Došiel som na štátnice, na katedre vnútorného obchodu, voilà! Terajšia docentka Viestová, gazda, čo je? No štátsky, nie? Čo ja? Gazda, voilà! To je pán Masárka, ne? No tak on som išiel až na jeseň, no, takže...
Prezrečník. Ale musím povedať na tú históriu, že zásadne som nikdy s ním nesúhlasil, čo robil. Nikdy som sa s ním nechcel kamarátiť, pretože vždy to šlo do prúseru. Vždy to bolo prúser. Ale vďaka tej jeho mimike on sa dokázal tváriť vážne a ja som zase vybuchoval. Tak Pavlov vždy po mne si vyskočil. To sa stále zhoršuješ. Tak to vypôsoval hodne lásku k matematike a fyzike, ktorú som potom študoval na pedagogickej fakulte v Trnave. Takže od 72. roka som učiteľom matematiky, fyziky na základných školách. Najprv som odišiel na Oravu, tam dodnes bývam. Do 25 rokov som zmenil prostredie, pracovné a učím dneska v Žinci, tiež na základnej škole. Pikoška, no, si pamätáte ešte, cestovali sme kedysi na Chmelovú brigádu. To bol zážitok. Zase s týmto. Dokázal v nás vybičovať niečo také, že najviac naspievať, najdlhšie byť na tom poli. Byť prvý, tak najprv sme čo si blbý, chodiť sa pomývať a vyzliekať sa do pyžama. Jak sme prišli spolu, obuty, ešte ešte okolo spáce, že ráno byliček, my sme boli motorí. Potom to vylepšil, už sme nešli ani na ubikáciu. Prednacovali sme na poli, kocky sami, kocky sa to váže, tak z toho sme si postavili výstrešok. Tajne dúfali, že prídu nejaké baby. Neviem, či to bolo mým, alebo proste babi neprišli v tom. Ale boli sme zase první. V škole som tiež málo rozprávala, tiež som veľa rozprávaciu. Mám 27 rokov jedného muža, 28-ročného syna, 27 dceru, 22-mesačný vnúk, 10-ročnú mačku. To je asi tak. Sa striedajú, čo? A nestarnúceho otca. Ja keď ho vidím, nedávno, on je fakt roky, no úžasné niečo, fakt, teda svokra. Nie, otca. Môj otec. Otca. Ale už svokra minulý rok, svokra už bol. Lebo to som ja moju znala. svokru. No ja práve, že otca. Ona 17. novembra, pani profesorka zomrela. Ale to je, čo mali... Takto, áno, takto. Šimša, ja vám pochválim, však o mne všetko viete Nič, ale ja nie. tak po SBŠke som sa prihlasila, bohužiaľ. Som učiteľka, som sa prihlásila špeciálnu pedagogiku, odbor surdopedia a dodnes učím už 33 rokov na jednej jedinej škole. Dúfam, že to na mne nie je, že nie som kontrolovaná, možno mám troška silnejší hľadom, dokiaľ mám zreformovaná, ale mysel. Mám muža, ktorý je odo mňa starší, ale drží sa, veľmi dobre sa drží. Spolu sme už ani neviem koľko rokov, ale hádam 28 rokov, mám dceru, má 29 rokov. Troška sa orientuje na kariéru, nie na rodinu. No čo ešte mám? Hobby. Mala som 4 psov za celý život, 2 kolie, 1 pudel, ale toho ani nepočítam, ale úplne od babetka až po minuloročný kon. Umrtie sme mali Groenendaela, to je belgický ovčiak, našu zlatú Ambrinku, ktorej sme teda neumožnili mať šteniatka, ale bola